aquellas veces que lloras. Producción. Regia. Nerada vám to hovorím, ale mali by ste vedieť, že v čase, keď ste ochoreli, ste boli zbavení svojprávnosti. Prepáčte, ale kto to vyhlásil? Určite to bola tá žena. Priznám sa, že neviem, kto to bol, bolo to už dávno. Viem len to, že keď ste ochoreli, boli podniknuté isté právne kroky, aby vás... Aby zo mňa urobili nesvojprávneho invalida. Prosím, upokojte sa, Don Danilo. Som si istý, že advokátka iste vie, ako vyriešime túto záležitosť, však. Iste, že... Don Danilo, obávam sa, že to chvíľku potrvá, pretože aj my musíme vybaviť isté úradné formality, aby ľudia pochopili a aby sme mohli dokázať, že ste absolútne pri zmysloch. A až potom sa budeme môcť súdiť s Valentinou. Nemám čas na nejaké úradné formality, ani na súdy. Bohužiaľ, inej cesty nie, Don Danilo. Elena bola dedičkou celého majetku a keď zomrela, všetko to dostala jej dcéra Valentína. Ibaže ja som napísal iný testament. Áno, viem. Ale nezomreli ste a preto sa nič nemení. Tak napíšem ďalší testament alebo iný dokument. Ale chcem dostať späť iba to, čo mi patrí. Mrzí ma to, Don Danilo. Ale keďže vás, ako som povedala, vyhlásili za nesvojprávneho, nemôžete podpisovať žiadne dokumenty. Pozrite, poručík, ten chlap to schytal viackrát. Pretože, ako vidno, prvá guľka ho nezabila. Podľa jeho oblečenia nevyzerá, že by žil na ulici. Dúfam, že má v peňaženke aj doklady. Ja som skončil, poručík, môžu ho zobrať. V poriadku. Odnesie telo. Kto to bol? Rosario Paricua. Rosario? Presne tak. Zistíme tvoju totožnosť, Rosario. Kto si bol a kto si o teba robí starosti? Venancio. Prosím, senora. Potrebujem od teba láskavosť. Ale dobre ma počúvaj, nik sa o tom nesmie dozvedieť, ani tvoj šéf, ani môj muž, nikto, pretože prídeš o prácu. Senora, nemusíte sa mi vyhrážať, povedzte, čo treba, ja vám rád pomôžem. Manžel ma stráži a nedovolí mi výjsť z domu. Chcem, aby si toto vzal do záložne. Ale... Toto všetko, senora, chcete predať všetky šperky? Tvoj názor ma nezaujíma, je to môj rozkaz. Predáš ich a donesieš mi peniaze, jasné? Senora, ale ja... Ani slovo. A nie, aby chýbalo jediné centavo, pretože som ťa upozornila, že skončíš na ulici. Ponáhľaj sa, tie peniaze potrebujem ešte dnes. Keby sa náhodou niečo prihodilo, daj mi vedieť. Urobím, čo budem môcť. Potom všetko. Čo som pre teba urobila. Ma takto zradíš, Gracia. Prečo? Prečo? Už neplač. Netráp sa kvôli niekomu, komu na tebe nezáleží. Bolí ma tá zrada, Olga. Áno, viem. Aj mňa. Také niečo by som neodpustila ani vlastnej matke. Povedz mi jedno, Sandra. Povedz mi pravdu, aký vzťah bol medzi tebou a Graciou Fontanovou. Čože? Odkiaľ to viete? Takže je to pravda. Kto vám to povedal, Olga? Čo myslíš? Tvoja priateľka Chimena. Ak je to tak, ako vravíš, toto je jediná možnosť, ako môžeme ten projekt zachrániť. Presne tak. Treba investovať, vložiť doň nový kapitál. Som naozaj veľmi rád, že sa ti ten nápad páči. Teší ma už len to, že si o ňom začal uvažovať, pretože ten projekt Strateného ostrova považujem za... Úprimne,
Úžasný nápad. Naviac je to príležitosť pre akéhokoľvek investora. Dúfam. Kedy sa s nimi budem môcť stretnúť? Predpokladám, že majú záujem vedieť, ako sa ten projekt bude vyvíjať. Plány, makety... No, pozri, pravdu povediac, myslím, že v tejto chvíli to nie je až také dôležité, Luis Miguel. Ešte bude veľa príležitostí, aby si ich spoznal. Poskytol som im všetky informácie, ktoré som o projekte mal, takže myslím, že na teraz to stačí. A ako právnik by som bol veľmi rád tvoj sprostredkovateľ, no ak mi to dovolíš. Samozrejme, Armando, plne ti dôverujem. Jasné, ale vyskytul sa tu ešte jeden problém. Aký problém? Valentína totiž zaregistrovala ten ostrov pod svojím menom. A to okrem iného aj so zámerom zničiť ma. Dobre, treba zistiť, či má tá nadnárodná firma záujem o kúpu. Navyše, Valentína sama s tým ostrovom nič nezmôže. Ak by tam chcela čokoľvek podniknúť, musela by ťa do toho zapojiť. Ibaže to nikdy neurobí. Nie, nepredá ho, urobí všetko, aby mi prekazila akýkoľvek zámer. Mimochodom, keď už sa o tom rozprávame, Luis Miguel, chcem sa ťa spýtať, nerozmýšľal si nad vami... Dvoma. Mám na mysli, máte spolu syna, ktorý vás bude spájať do konca života. Neviem, nerozmýšľal si náhodou nad možnosťou vašej spoločnej budúcnosti? Tvoj otec je teraz zaslepený. Nerob si starosti, Elenita. Nechcem sa s ním stretnúť, mama. Keď je teraz Fernando Valergo na našej strane a ak otec zozbiera chlapov, aby nám ublížili, neviem, ako sa to skončí. Dôjde k nevyhnutnej konfrontácii, neboj sa. Keby mi otec dôveroval, všetko by bolo inak. Áno, viem. Ale nesmieme strácať nádej. Kto vie, možno ho predsa len niečo zmení. Armando, s Valentinou som zažil veľmi veľa. Lásku, rôzne prekvapenia, neistotu, nenávisť, hnev. Nikto sa nikdy tak veľmi na mňa nehneval, a to len preto, lebo si myslela, že som podviedol Elenu. Vieš, Luis Miguel, také niečo sa stane každému, sme omylní, aj mne sa to stalo. Ale uvedomil som si svoju chybu a pochopil som, aký som bol k tebe nespravodlivý. Lenže to je niečo iné. Armando, ty si ma odsúdil preto, lebo si zistil, čo sa stalo. Vysvetlil som ti to a ty si to pochopil, ona nie. Myslím, že Valentina má teraz dosť času na to, aby sa nad všetkým zamyslela a uvedomila si, že urobila chybu. No, čo ja viem? Nie, nie, pochybujem. Vieš, že mi prišla ponúknuť peniaze? Chcela mi vrátiť to, čo mi patrí. Všetko, čo Danilo vzal môjmu otcovi. Áno, viem o tom. Odkiaľ, hovoril si s ňou? Áno, hovoril. Prebrali sme nejaké záležitosti týkajúce sa súdu. Nič osobné a medzi rečou niečo spomenula, akože... Luis Miguel, mám taký pocit, myslím, že v jej vnútri sa niečo zmenilo. Nie, neverím, je to herečka. Určite má zase niečo v úmysle. Nejaký plán, ktorý vymysleli s tým chudákom Felipem Rangelom, aby ma zničili. Obaja, ona je jej milenec. Nie, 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 Luis Miguel, to sa teda veľmi mýliš. Ubezpečujem ťa, že som bol s nimi počas celého pojednávania a dám ruku do ohňa za to, že medzi nimi nie je intímny vzťah. Pýtal si sa na spoločnú budúcnosť. Nejaká nie je. Musí pochopiť, že je všetkému koniec. Ešte musím presvedčiť, že Elenu som nikdy nechcel zneužiť pre jej peniaze. Napokon nezaujíma ma vôbec nič, čo sa týka Valentiny. Musel som zapojiť všetkých chlapov, aby našli čiernu mačku. A našli ju? Prepačte, ale podľa mňa nejaká neexistuje. Aj chlapi si to myslia? Nevedia, čo si majú myslieť, ale neberte to vzlom. Nemajú ani potuchy, že senora Gracia berie drogy, Don Fernando, hoci ja si myslím... Čo si myslíš? Čo chceš povedať? Viete, senor, chlapi už môžu niečo tušiť. Čo môžu tušiť? A to je čo za tašku? Sú v nej šperky senory Gracie. Dala ich jednému z mojich chlapov, aby ich odnesol do záložne. A on ich vrátil. Pane Bože, to hádam nie. Gracia chce predať všetky svoje šperky. A viem, na čo tie peniaze použije. Je s ňou zlá. Naozaj je na tom zlá. Veľmi zlá. Ten chlap je taký neschopný, ako všetci ostatní. Kde toľko trčí? To je také ťažké ísť do záložne, predať moje šperky a doniesť mi nejaké peniaze do čerta. Prosím.
Otec? Áno, to som ja, Gracia. Kde si otec? Musel som ujsť z domu. A kde si teraz? Prídem. Nie, Gracia. Najprv si musím byť istý, či ti môžem vôbec dôverovať. Čo máš na mysli? Koncepcion ma podlo zradila. A tá ženská Valentina využila moju chorobu a o všetko ma obrala. Tak vidíš, koľko neprávostí si sa voči mne dopustil. Nie som si istý, či v tejto chvíli robím dobre. Ale dám ti ešte jednu možnosť, Gracia. Luis Miguel pred chvíľou odišiel. Áno, všetko som mu povedal. A uvaril ti? Tá správa ho veľmi prekvapila. Je to pravda, Luis Miguel je na tom zle. Nemá prostriedky. Aj naďalej musí veriť, že tie peniaze prišli od inakého Armando. Valentina, nehnevaj sa, že ti to vravím, ale je veľmi smutné, že ste sa ocitli v takejto situácii kvôli jednému nedorozumeniu. Luis Miguel je z teba veľmi sklamaný. Rozhodol sa vymazať ťa zo svojho života. Áno, rozumiem. Ale taký je život, Armando. Za chyby sa musí platiť. A ja som ich urobila priveľa. Až toľko, že sa obávam, že už ich nenapravím. Ako sa má moje najkrajšie dievčatko na svete? Hm? Ahoj, ocko. Ahoj, moja. Práve čítam jednu poviedku. Máme to ako povinné čítanie. Naozaj? A čo také? Don Quixote de la Mancha. Áno, ale nie celú knihu, pretože predstav si, je takáto hrubá. A Maria Luisa ešte neprišla? Pred chvíľou tu bola, ale už odišla. Povedala, že ide k rodičom. To je zvláštne, bývajú predsa veľmi ďaleko. Vraj u nich pár dní zostane. Dobre, keď sa vráti, chcem jej povedať úžasnú novinu, ale ty sa ju dozvieš ako prvá. Novinu? Áno. Tak povedz akú. Znovu prevezmem projekt Strateného ostrova. Naozaj? Áno, naozaj. Začína sa nám dariť, uvidíš, všetko dobre dopadne. A my traja, Maria Luisa, ty a ja budeme šťastní. A Valentína? Miláčik, Valentína býva s tvojim bračekom a má svoj život a ten jej už teraz nemá s našim nič spoločné. Preto my musíme spolu žiť ten náš a budeme sa mať dobre. Všetci traja budeme šťastní. Ty, Maria Luisa a ja. Felipe? Felipe? Áno. Prepáč, nepočul som ťa. Prosím. Čo ti je? Rozprávam sa s tebou a ty si myslel úplne inde. Prepáč, som len trochu unavený, to je všetko. Nie, mňa neoklameš. Viem, že ti niečo je. Dobre. Som trochu nervózny, pretože Rosario sa ešte neozval. Felipe, čo sa deje? Kam si poslal Rosario? Nikam som ho neposlal. Išiel sám a ja som s tým súhlasil. Pretože ak niečo neurobíme my, tak to urobí ona. Ona? Kto, prosím ťa? Felipe, o čo ide? Čo ste urobili? Rosario šiel zabiť Gracio. Vieš, že so mnou môžeš rátať. Nie tak rýchlo, Gracia. Dobre viem, že v hĺbke duše si celkom ako ja. A veľmi dobre vieš, aké je dôležité mať moc. Vždy si mi ju tvrdohlavo odopieral. Máš pravdu. A preto som sa rozhodol, že to napravím. Ale aby si získala to, čo chceš, musíš urobiť to, čo ti poviem. Čo máš na mysli? Treba zabiť všetkých Valerugovcov vrátane tvojho manžela. Prečo ste sa so mnou neporadili? Pretože sme dobre vedeli, že s týmto nebudeš súhlasiť. Urobili ste to za môjim chrbtom, Felipe. Prečo? Vysvetli mi to. My predsa nie sme vrahovia tak, ako sú oni. Valentína, mysleli sme si, že keď to neurobíme my, urobí to ona. Vieš, že ty a Jesus ste pre mňa prvorady. Felipe, hovoríme o ľudskom živote.
o ľudskej bytosti. O bytosti, ktorá je schopná zabiť vlastného otca. Prepáčte, že vás ruším, ale prišiel... Dobrý deň. Dobrý deň. Prepáčte, len si plním svoje povinnosti. O čo ide? Prišli sme kvôli úmrtiu jedného muža. Zdá sa, že býval v tomto dome. Poznáte Rosaria Pariku? Áno, pracuje pre nás. Čo sa mu stalo, kapitán? Musím vám s ľútosťou oznámiť, že senior Parikua zomrel. Ste si tým celkom istý? Bohužiaľ, áno. Nie, pane Bože, to nie je možné. Čo sa vlastne stalo? Zomrel za veľmi zvláštnych okolností, preto to vyšetrujeme. Chcete povedať, že ho zabili? Áno, tak sa zdá, preto som tu. Povedzte mi prosím všetko, čo by nám mohlo pomôcť. Mrzí nás to, ale myslím, že vám nijako nepomôžeme. Rosario odišiel zavčasu a nepovedal, kam ide. Odišiel a odvtedy sa vám neohlásil? Bola to ona. Valentina. Bola to Gracia. Valentina. Felipe, ona ho zabila. Ako len mohla. O to ma nemôžeš žiadať. Musíš zabiť Valeruga. Nepremárni túto príležitosť, ktorú ti dávam. Rozmysli si to. Počkaj, otec, počkaj! Do čerta! Ten starý všivák sa vôbec nezmenil. Ako ma môže žiadať o niečo také? Ako môže chcieť, aby som zabila Fernanda? Preboha, môj vlastný otec ma nabáda na vraždu. Mám zabiť toho, koho ľúbim? Jediného človeka, ktorého som kedy ľúbila. Prekliatý starec, šivák jeden! To ty si zaslúžiš smrť! Nie, Valentína, nemôžeš to tvrdiť s takou istotou. Asi máte na mysli senioru Graciu Fontanovú. Je to tak, alebo sa mýlim? Áno, bola to ona. Som si tým istá. Stala sa z nej chladnokrvná vrahyňa. Uvedomujete si, čo hovoríte, seniora? Prosím ťa, v prvom rade sa upokoj. Ospravedlňte ju, tá správa ju veľmi rozrušila. Nie, Felipe. Už mám toho naozaj dosť. Gracia už ublížila mnohým ľuďom. A teraz zabila aj Rosária. Felipe, nie! Toto nie je spravodlivé! Valentina. Senior Parikua bol jej príbuzný. Nie, Rosario bol jej bývalý zamestnanec. Ale mala ho veľmi rada. Nemôže si predsa dovoliť tvrdiť, že seniora Gracia Fontanová má niečo spoločné s touto vraždou. Viete, Rosario nám povedal len toľko, že sa s ňou chce stretnúť. To je všetko. Povedali ste, že ste nevedeli, kam šiel. Nie, naozaj sme to nevedeli, to je pravda. Len nám povedal, že sa má s ňou stretnúť, ale nemohli sme sledovať každý jeho krok. Jedna vec mi nejde do hlavy. Prečo seniora Valentína povedala, že je to jej príbuzný? Podľa mňa by ste to mali vyšetriť. Mama... Čo sa stalo, Elenita? Čo je ti? Stalo sa niečo strašné. Chudák Rosario. Nie, nestraž ma. Čo sa mu stalo? Rosario zomrel, mama. Čo to vravíš? Bože môj, to nie je možné. Ako sa to stalo? Nerozumiem. Zavraždili ho. Gracia ho zavraždila. Gracia? Ako vieš, že to bola ona? Felipe a Rosario mali spoločný plán, ako ju zničia. Veľmi sa báli, že by nám mohla niečo urobiť. A ty si to dovolila? Je to tvoja sestra? Mama, nevedela som o tom. Práve som sa to dozvedela. Pred chvíľou k nám prišiel policajt, aby nám povedal, že Rosaria našli zavraždeného. Rozumieš? Bola to ona, mama. Bola to Gracia. Bože môj, to nie je možné. Čo je to za človeka? Je úplne posadnutá, zošalila. Napriek tomu, že ju dobre poznám, vôbec jej nerozumiem. Nie, mama, ja jej nerozumiem. Mala som ju rada. Napriek všetkému som ju mala rada. A nikdy by som neurobila nič, čo by jej ublížilo. Ale po tom všetkom, čoho sa voči nám dopustila, chcem, aby sa dostala do rúk spravodlivosti. Felipe, čo tu robíš? Čo vieš o Rosariovej smrti? Hovor! Vieš niečo o Rosariovej smrti? Pusť ma, Felipe, počuješ, to boli! Hovor! Odpovedz mi! Nemám potuchy, o čom to hovoríš. Nehraj divadlo, pracuješ pre Graciu. Nie,
Už dávno som od nej odišla. Tá žena je šialená, Felipe. Neklam ma, Klara. Prisahám, že ťa neklamem, Felipe. Nemám s tou smrťou nič spoločné, ver mi. Práve som sa to dozvedela. Pusti ma! Čo si vlastne o sebe myslíš? Vtrhneš sa ma, takto sa ku mne správaš, Felipe? Sama si sa rozhodla pracovať pre Graciu, tá žena zašla priďaleko. Už pre ňu nepracujem, Felipe. Je bláznivá. Spojila si sa s nepriateľom, vzala si mi čiernu knihu a dala si ju jej. Ako ti mám dôverovať? Čo mám urobiť, aby si mi znovu uveril, Felipe? Pomôž mi. Chcem, aby si mi pomohla zlikvidovať Graciu Fontanovú. Prepáčte, prosím, ale jednej veci nerozumiem. Keď tak nenávidíte Fernanda Valeruga, prečo chcete vziať Valentíne Diasovej peniaze, aby ste ich dali vašej dcere Gracii? Valentína je dcera Marka Tulia Valeruga. Dobre, iba že Gracia je manželka Fernanda Valeruga. Ale v jej žilách nekoluje jeho krv. Lenže Valentína Diasová je Elenina dcéra, takže je to aj vaša vnučka. Ale je Valerugová bodka. Nezabúdajte, že vy sám ste držali Graciu čo najďalej od domu. Sám ste vraveli, že je nebezpečná. Ibaže Gracia je temperamentná a je aj dostatočne chladnokrvná, aby raz zničila Valentínu a pre peniaze je moja dcéra schopná zničiť hoci ktorého Valeruga. To myslíš vážne? A čo tým získaš ty? Ja tým nezískam vôbec nič. Len možnosť pokojne odísť. Áno, Klára, ako počuješ. Chcem odísť od Valentíny, ale skôr ako to urobím, chcem sa tejto záťaže zbaviť raz a navždy. Naozaj máš v úmysle opustiť Valentínu? Ach, inak sa to nedá. Chcem už konečne začať nový život. Dobre teda. Ak je to tak, môžeš so mnou rátať. Nevieš si dávať pozor na jazyky mena? Čo je ti? Upokoj sa. Akože čo mi je? Prečo si Olge povedala o Gracii? Pretože to bolo nevyhnutné pre naše plány. Aké plány, Chimena? Ja som sa ešte nerozhodla, rozumieš? Tak by si to mala urobiť čo najskôr, ak to nechceš trčať do konca života. Pochop, že je dôležité, že sa Olge páčiš. Musíme to využiť v náš prospech. Tomu nerozumiem, ale vysvetli mi prečo. Prečo si jej hovorila o Gracii, ha? Aby na ňu žiarlila Sandrita. Nebuď hlúpa. Aby ťa mohla ochraňovať, pomáhať ti. Musíme sa odtiaľto dostať. Za každú cenu. Nie, Chimena, to v žiadnom prípade. Mám pocit, že ani nemám dôvod, aby som sa odtiaľto dostala. Rozumieš mi? Čo je to s tebou? Preskočilo ti? Chceš tu byť zavretá, začal čo Grassi asi šťastne užíva po tom, ako tebe zničila život? Ha? Musíš sa s ňou porozprávať. Nie, to je zbytočná strata času. Ak ma Gracia naozaj neľúbi, nech by som urobila čokoľvek, nemá to význam. No tak, preber sa konečne. Musíš sa odtiaľto dostať, aby si sa mohla stretnúť s Graciou. Musí ti vysvetliť to, čo urobila, pretože to bola obyčajná špinavosť. Áno, možno máš pravdu. Musím sa s ňou stretnúť. A preto, moja, sa musíš dostať na slobodu. Von z tohto väzenia. Musíš sa stretnúť s Graciou Fontanovou. Všetko v poriadku. Ďakujem. Teraz choďte prosím po senioru a povedzte jej, že má návštevu. Hneď to bude. S dovolením. Nech sa páči, posaďte sa. Seniora o pár minút príde. Ďakujem. S dovolením. Venancio, poď sa. Ako sa máte, senior? Na to sa vykašli. Spravil si to? Máte na mysli... Moje šperky! Založil si ich, máš peniaze? Daj mi ich.
Mrzí ma to, seňora, ale nepodarilo sa mi to. O čom to vravíš? Máš tie peniaze alebo nie? Ide o to, že... Odíď, Venancio. Ja... Rozprávala som sa s ním, pretože som mala problém. Chceš vedieť, čo je s tvojimi šperkami? Tu sú. Ty si to vedel? Viem o všetkom, čo sa tu deje. Zvlášť o tom, čo je s mojou manželkou. Pozri, je to všetko inak. Ja viem, čo si mala v úmysle. Ale nedostaneš peniaze, aby si si kúpila drogy. A takisto ťa nepustím z domu, rozumieš? Robím to pre teba. A pretože nechcem odísť so špinavými rukami po všetkom, čo som urobila. Privediem ti Graciu. Rob si s ňou, čo chceš. A zaplatíš mi. Zapýtaj si, koľko len chceš. Povedz cenu. Za Gracinu hlavu. Zamykáš ma vo vlastnom dome, Fernando. Nemôžem ísť von, nemám peniaze, nemám nič. Čo vlastne chceš? Snažím sa ťa iba chrániť, Gracia. Chrániť ťa pred tou hnusnou drogou, rozumieš? Ale tým, že ma tu budeš držať a správať sa ku mne ako k chorej, nič nedosiahneš. Nesprávam sa k tebe ako k chorej, Gracia. Ľúbim ťa. Chcem, aby si sa zbavila závislosti od tej prekliatej drogy. Pochop to už. Dobre tomu rozumiem. Myslíš si, že si so mnou môžeš robiť, čo sa ti zachce? To nie je pravda. Nevieš, vravela si mi, že sa nepôjdeš liečiť na protidrogovú kliniku, pretože to zvládneš aj sama. Je to tak? Ale ja to zvládam. Presne to robím, Fernando. Plním svoj sľub. Áno, samozrejme. A ako? Takže predávaš perky, aby si si kúpila tabletky? Nič nechápeš. Nie, to ty nechápeš mňa, Gracia. Si moja žena, ľúbim ťa. Nechcem ťa vidieť v takomto stave. Pozri sa na seba, pochopa, máš silnú vôľu. Gracia, dokážeš to, prekonáš tú závislosť raz a navždy. Rozumieš mi? Nie, nerozumiem ti. Uvedom si, že ich nemôžem prestať brať zo dňa na deň. Užívala som ich dlhé roky. Potrebujem ich. Aspoň jednu jedinú. Ale ako by si to ty mohol pochopiť? Ani ty, ani nik iný mi nebude rozkazovať. Mám toho pokrát. Buď už konečne ticho. Prepáč, moja. Gracia, Gracia. Prepáč mi, drahá. Je to len pre tvoje dobro. Prosím ťa, Gracia. Chcel som vedieť, ako sa máš a priniesol som ti niečo, čo sa ti zíde. Ďakujem. To je prvý darček, ktorý som tu dostala. Chimena, nezabúdaj, že máme spolu dcéru. Ako sa má Marienkel? Dobre. Nevie, že si tu. Myslí si, že si v zahraničí. Aj by som išla. Ale ľudia, ktorí pracujú pre Valentínu Diasovú, ma zradili. A dali ma zavrieť. Nemala som sa vracať na Matamoros. Nikdy si z Matamorosu nemala odísť. Čas sa nedá vrátiť, Luis Miguel. Bohužiaľ. To, čo sa stalo, už nezmením. Premýšľam nad tým, čo som urobila. Vo väzení je veľa času na premýšľanie. Hoci mi neveríš, zmenila som sa. Mrzí ma, že som stratila teba, aj moju dcéru. Veľmi ma mrzí, že tvoja náprava prišla príliš neskoro. Potrebujem ešte jednu šancu. Chcem zmeniť svoj život. Chcem sa odtiaľto dostať. Prosím ťa, pomôž mi. Si vplyvný človek. Máš dobré kontakty. Prisahám, že ak sa odtiaľto dostanem, bude zo mňa nový človek. Pomôž mi, pomôž. Chimena, nemám nejaký vplyv. O všetko som prišiel a bola to aj tvoja zásluha. To, že si sa vrátila, mi zmenilo život. A keby som aj mal vplyv, neurobil by som vôbec nič. Preto chceš, aby som tu trčala. Nerozumieš, čo ti vravím? Ak mi pomôžeš dostať sa odtiaľto, navždy zmiznem z tvojho života. Aj zo života ostatných, ale musím sa odtiaľto dostať. To ty mi nerozumieš. Odo mňa to nezávisí. Máš platiť za svoje chyby. Preto si tu. Kiež by si sa poučila. A keď raz odtiaľto vyjdeš, bol by z teba iný človek. Niekto oveľa lepší. Na Marienkel zabudni. Už ju neuvidíš. Dobre. Ako vidím,
Aj ty si schopný nenávidieť. To nie je nenávisť. Len nadovšetku ľúbim svoju dceru a nechcem, aby ešte niekedy v živote trpela. Kvôli niekomu, komu bolo jedno, že trpí. Kvôli svojej matke. Jedného dňa sa odtiaľto dostanem, Luis Miguel. A prisahám, že ti zo života urobím ozajstné peklo. Prisahám! Gracia. Prečo musíme zachádzať do takýchto extrémov? Prečo? Ja viem. Za všetko môže tá prekliatá droga. Tá ťa ničí. Chcem ti len pomôcť. Si moja najdrahšia. Senior, prepáčte. Áno? Čo sa deje? Našli sme tú čiernu mačku, o ktorej hovorila senora Gracia. Bola za domom, senior. Á, takže to nebol iba výplod jej fantázie. Možno som bol na ňu pritvrdý. Urobili ste len to, čo bolo treba. Prepáčte, že to vravím, ale myslím, že senora Gracia je vážne chorá, senior. Nie je na tom až tak zle, ako sme si mysleli. Vidíš, v rukách máš toho jasný dôkaz. Viem, že je to pre vás ťažké, ale porozmýšľajte nad tým, čo som vám povedal. Myslím, že bude najlepšie, ak senioru Graciu teraz pošlete na liečenie. Potom ju už ustražíte len veľmi ťažko, senior. Nie, Franky, nie. Nechcem ju posielať na liečenie. Utrápil by som sa na smrť. Nezniesol by som tú predstavu, že je sama. Nie. Ako by som mohla chýbať na svadbe mojej jedinej milovanej sestry? Uvidíš, aký fešák je Luis Miguel. Umieram od zvedavosti. Vôbec si ho neviem predstaviť. Nie je úžasná koncepcia? Vstrelená tak ako vždy. Presne taká ako vždy. Aká som bola naivná. Ako slepo som Gracii dôverovala. Ale ako by mi mohlo čo len napadnúť, čoho všetkého je schopná. Nemala som potuchy, že moja vlastná sestra je moja úhlavná nepriateľka. Elenita, ideš von, moja? Áno, mama, musím sa nadýchať čerstvého vzduchu. Čo je s tebou? Poznám ťa dobre. Je mi tak na nič, mama, že by som teraz najradšej zomrela. Ach, Pane Bože, tak toto mi nehovor ani zo žartu. Mama, veľmi som sa mýlila. Vo všetkých som sa mýlila. Slepo som verila svojej sestre a otcovi. Ale nie Luisovi Miguelovi. Hoci to bol jediný človek, ktorý ma naozaj ľúbil. Mama, prišla som o všetko. Môj život nemá zmysel. Prosím ťa, Valentína, to nehovor. Máš predsa syna. A máš mňa. Teraz sa nesmieš zdávať. Pre Jesusa. Si všetko, čo má moja. Čo by som dala za to, keby bolo všetko inak? Svojemu synovi som dala príležitosť mať pri sebe otca. Nie, nikdy nevieš a časom sa môže všetko zmeniť. Nesmieš dovoliť, aby ťa premohol smútok. Jesus ťa predsa potrebuje. Neexistuje lepší dôvod ako tvoj syn, aby si vládala ďalej bojovať, ďalej žiť a tešiť sa zo života, moja. Okrem iného chce vydediť Valentínu Diasovú a menovať za dediča niekoho iného. Koho? Graciu Fontanovú. Dobre, ostanem tu. Senora, kam si sadnete? Hocikam. Počkajte ma zatiaľ vonku, prosím. Nemyslím, že je to dobrý nápad, senora. Nestane sa nič, nebojte sa. Počkajte ma vonku. Dobre, ako poviete. Poďme.
Dobrý večer. Čo si dáte, señorita? Prepáčte, zamyslela som sa. Pohár bieleho vína, Pinot Grigio de Alto Adige, prosím. Hneď to bude. Valentina, čo tu robíš? Jednu whisky, prosím. Áno, señor. Dopočul som sa, že ťa opustilo šťastie. A že ťa chce Danilo obrať o všetko. Noemi, prosím ťa, zbal do kufra všetky Rosariove osobné veci. Samozrejme, doňa Concepción. Bože môj, pre jeho mamu to bude veľmi ťažké, chuderka. Rosario od nej odišiel, keď bol ešte veľmi mladý, aby prišiel pracovať pre Danila. A teraz ho už niet. Pre matku musí byť hrozné, keď jej zomrie dieťa. To je to najťažšie, čo sa v živote ženy môže stať. Tým si buď istá. Noemi, prosím ťa, zbal tie veci. Zajtra ich odnesieme na pohreb. Hneď sa do toho pustím, doňa Concepción. Netušila som, že ťa tu stretnem. Dosť často sem zvyknem chodiť a ty to vieš. Neprišla som za tebou. Zastavila som sa náhodou. Valentina, nemusíš mi nič vysvetľovať. Toto je verejný podnik, môže sem prísť hocikto. Ako si vedel, ako sa rozhodol Danilo? Tu sa vie o všetkom. Predpokladám, že sa zotavil, že ťa už nemá rád a že ťa už nepovažuje za členku rodiny. Priveda nenávisti. Neodpustí mi, že som dcera Marka Tulia Valeruka. Už mi na tom nezáleží. Valentina, už nechce mať nič spoločné s rodinou Fontanovcov a Valerukovcov. Chcem konečne začať nový život. Predpokladal som, že ťa Don Danilo pripraví o všetko. A keďže som už také niečo zažil, viem, aké to je. Ver mi, Valentina, že by som to neprial nikomu. Ani tomu, kto ma neprávom pripravil o všetko. Dnes bol veľmi rušný deň. Kvôli prípravám na svadbu. Seniora Elena mi zakázala hovoriť o jej návšteve u kardiologa. Myslím, že zdravotne je na tom veľmi zle. Na toto? A čo je toto? Nerozumiem, prečo je to tak, ale zrazu som to pochopil. Je to pravda a verím tomu, nie do tom pochýb. Videl som to na vlastné oči tu u Kumbaju. Muža, ktorý vyliečil moju dušu aj moje telo. Napokon to prijala aj moja duša. Pochopil som tú záhadu. Valentina Diasová je naozaj señora Elena Fontanová. Bože môj, je to pravda. Je to pravda, to nie je možné. Luis Miguel, prišla som sa s tebou porozprávať. Chcela by som ti vrátiť. Nemusíš mi nič vysvetľovať, Valentina, nemá to zmysel. Vlastne by som sa ti chcel poďakovať, pretože si mi dala možnosť začať nový život. A tiež ti ďakujem, že si zablokovala všetky kredity v banke. Porozprávame sa o tom. A na čo? Na čo? Je to zbytočné. Tak potom... Prečo si začal o tom hovoriť? Prečo ťa trápi, aké má Danilo so mnou zámery? Pretože si matkou môjho syna Valentina. Pretože na neho myslím a chcem, aby mu v živote nič nechýbalo. Preto ma trápi, aké má Danilo s tebou zámery. Ide mi len o môjho syna. A čo sa ostatného týka, opakujem. Som ti vďačný, že si ma priviedla na mizinu. Môžeš mi veriť, veľa som sa od teba naučil.
A nič ma nezastaví, Valentina. Elene som dal sľub a projekt Strateného ostrova dotiahnem do konca. Na ničom inom mi nezáleží. Vychutnaj si to, nič mi nedlhuješ.